Keďže nám počítač na diagnostiku vypovedal službu, tak som kúpil na skúšku Umax, taká menšia Čína, alebo čo to je, ani pán Boh neví, s dotykovým displejom. Pozrieme sa, že ako to vyzerá. Samozrejme, nerobím žiadnu reklamu, je to iba taká menšia pomocka, čo sa hodí do servisu. Dohromady aj so zárukou výmeny, aj so zľavou stál 280 €, takže žiadna sláva, je otočný. Výkonovo by aj postačoval. 13-palcový displej, dotykový, 4 GB rámka. Síce má to Intel, ale tak bohužiaľ. 128 pamäť. Uvidíme, ako to dopadne s baterkou a či to vôbec bude na diagnostiku použiteľné. Ale to všetko ukáže čas. Takto pekne zabalený. Príručka. Je tu aj čeština. Slovenčina tu asi. Áno, je tu aj slovenčina. Super. Noteboočik. Máme také malé príslušenstvo. Tento notebook má len USB typu C, čiže uvidíme, ako s tým bude fungovať VCDS-ko. VCDS-ko je iba na klasické USB, ale máme tu takúto prechodku z C na USB-čko. A takúto čínsku nabíjačku, no nevyzerá to nejako vábivo, ale do servisu úplne bohatne stačí. Uvidíme, ako sa bude správať dotyková plocha, keď bude mať špinavé ruky. No to odložíme. Tak. Poďme teraz k počítaču. Ľahučký, pomerne tenký. Design Praha, made in Čína. Neverím tomu. No. Tak ho otvoríme. Kvalitný český výrobok. Spracovanie docela pekné. Odozva super. Vyskúšame, ako rýchlo sa štartuje, čo je fakt potrebné, pretože to je fakt potrebné vedieť, pretože ten môj počítač, čo som mal predtým, nebudem konkrétne hovoriť, ale Lenovo, sa štartoval minimálne 5 minút a keď sa vybil, dal som ho na nabíjačku a zákazník tu pri mne stál a čakal, kým sa vôbec ten počítač zapne a spustí všetky svoje programy, ktoré sa nedali deaktivovať. Tak to bola hrôza. Takže dáme ho na nabíjačku a uvidíme. Keďže som asi cca pred rokom točil video o počítači na diagnostiku, prakticky najlacnejší, aký som našiel, s dotykovým displejom, Umax, Visionbook, pán Boh ví, ako sa to vyslovuje. Pozrime sa, ako sa štartuje po tom roku neustáleho používania. Podotýkam, beží každý jeden deň. Diagnostika na tom šlape jak má, rýchly, dotyk funguje furt rovnako, čiže na tú cenu pomerne veľmi dobré.
zadáva na PIN. Zapínanie je pomerne rýchle. Hneď po zapnutí, ten predtým počítač vôbec nereagoval. Tam som čakal minimálne 5-10 minút, kým sa naštartoval. Tuto hneď diagnostika prakticky ide, všetko okamžite reaguje. VCDS-ko funguje perfektne. Tiež okamžite načítava. Ako pri týchto lacných notebookoch býva, tak väčšinou sa vyvegle C-čkový konektor. VCDS-ko tiež neustále používam na VVčka, na kodovanie a tak ďalej. VCDS, C-čkový konektor tam drží veľmi dobre. Ani není vyveglaný, už tam bol zapojený miliónkrát. Nemám tomu laptopu čo prakticky vytknúť. Je veľmi dobrý, dá sa z neho urobiť tablet, že sa otočí obrazovka. Hex kábel funguje, Bluetoothko na takúto univerzálne OBDčko funguje. Všetko tam ide ako má. Ako ja osobne tento počítač, pokiaľ je na diagnostiku možnosť, že sa dá použiť na niečo iné ako na detské úlohy do školy alebo niečo. Možno áno, to som neskúšal. Ale takto do servisu akože fakt perfektná vec, aj na hľadanie dielov, všetko. Internet na tom ide veľmi dobre. Ten starý poriadne, neviem či to bolo Wi-Fičkom alebo či mal zlé Wi-Fi, ale ten tak strašne dlho načítaval stránky. Tunak prakticky všetko šlape tak, ako má. Umax, že vraj česká značka, len, no, je na to napísané Made in China, ale čo od toho čakať za tie peniaze. Ale na diagnostiku ako vrelo odporúčam. Takže po roku fungovania v prašnom prostredí a neustáleho zapnutia veľmi dobre. Veľmi. Som spokojný. Tak toto by bolo o tomto počítači. Každý nech si zhodnotí sám. Čus.